Chcel by som nechané na posteli internátnej izby. Chcel by som, aby Budhu nehnevali túžby a aby prijal človeka takého, aký je. Chcel by som vkladať papier do stroja správnou stranou. Chcel by som priateľov, ktorí by prijali slabosť človeka a namiesto tisícročných ponosov na všetko, na chyby ľudí, na chyby tlače, na chyby ich samých a moje chyby a smiech bez úzdy a vášeň a všetko to americké násilie by odpovedali úsmevom. Chcel by som sa raz slabý a bezbranný zložiť na dlážku, zhlboka dýchať, celé hodiny civieť na plafón. Na svetlá prechádzajúcich aut v noci, na tiene žalúzí ráno, na zlatú mäkosť paprskov večer. A miesto kriku a štrngotu kľúčov vo dverách započuť od vchodu len plaché mám ťa rada. Bez sexu a túžby a prílišnej miloty. Len mám ťa rada. Znovu zrodené ako Fénix vo večnosti, medzi zazenom a agóniou, medzi plačom a rehotom, medzi slzami. Chcel by som vrátiť svojich mŕtvych blízkych, vrátiť teba, vrbová kráľovna smrtiacich cigariet. Chcel by som vrátiť vlastné detstvo, zastaviť čas v okamihoch, ktoré nezmením. Chcel by som byť aspoň na krátku chvíľu naivným katolíkom, veriacim, že toho všetkého sa raz dočkám. Chcel by som mať znovu 16, mať lásku takým tým seriálom a archetypiálnym spôsobom, milovaný uprostred lesov, poli zapadajúceho slnka. Milovať ťa a sám nebyť zhrozený vlastnou sexualitou, ktorá sa nespomína v básniach a piesniach a Harry Potterov. Chcel by som mať znovu 6 alebo 7 a vkrátnuť sa v pyžame do obývačky o 6. rovno pod vianočný stromček. Chvíľu sledovať a počúvať sneh a potom v tichu zapnúť televízor. Bez Krista, Budhu a názorov si užívať bezpečie domova, ktoré znamená detstvo. Chcel by som ťa neviesť za ruku do spálne a neupokojovať ťa, otec, keď si šialený hnevom rozhazoval nábytok do všetkých izieb stáďokrapnej vojny. Chcel by som stopnúť čas, chcel by som nemyslieť na smrť, chcel by som, aby porno nikdy neexistovalo, chcel by som zabiť výčitky svedomia a zničiť drogový priemysel a chcel by som byť kráľovnou krásy v roku 2012. Chcel by som milovať a nevidieť povinnosti a oltára naše deti a úsmevy skrivené hypotékou. Chcel by som mať rodinu a pár detí, niekde ďaleko, kde sa neutvára charakter v slzách a smrti pocitov. Chcel by som zabiť náboženstvo a chcel by som, aby si Boh vytvoril stránku na Facebooku a pridal si ma medzi priateľov. Chcel by som mať miesto, kde by som smel byť slabý, kde by som mohol vyplakať 1000 slz a chcel by som, aby si bol tam. Držať sa za ruku, šepkať, že ťa milujem. A odchaz rozbiť zo pár tanierov. Chcel by som, aby si tomu všetkému rozumel. Chcel by som ti rozumieť. A chcel by som neposudzovať, či moje emócie zožrané papierom majú literárnu hodnotu. Chcel by som neumrieť, chcel by som nebyť v sebe sám. Chcel by som vidieť nábytok a chcel by som vyhádzať všetok nábytok z okna. Chcel by som neklamať, chcel by som sa nevracať. A zo všetkého najviac by som chcel vedieť, kde si a či vôbec láskavé.
A na perkusii mlátil Robo Leskojanský. A náš nový Jimi Hendrix sa volá Roman Kukuricač.